How to play. Neverím, že by chlapci. No, ideme. Že Ideme na to. Ideme všetci. Počúvate, No way. môj brat, predstavte si, že môj brat počúva SD Kida. Ja si vyberiem šošovky a potom zapnem repo. Dobre, však zatiaľ si len daj zapínať. Však môj brat. Počkej, však ale na 7, to sa dá raz 7. Záznam. Niekto asi nezvládol prvý ročník matematik 1106. No. Aha, fakt. Nevadí. Dobre, Počkaj, ale... líbnem to. Dobre. Marty, viem, že ty ma povieš, čo teba... Kámo, toto je najväčší problém, že keď každý tu bude japovať, tak sa nebudeme počuť a nebudeme vedieť, čo. Musím vás spomenúť naspäť za Rošom, lebo on tam zazostal sám, takže nechápem nejak No, hneď len tam sa prekrikuje a Alex mi chcel niečo povedať, vieš. Aký malo zmysel ísť do iného voicu? Lebo sme išli z mojho tuku do šuku. Dobre, vyjevme sa na to. Dobre, poďme prosím vás hrať repo, poďme sa 18 zvermu. Poďme sa fokusovať na jednu vec. Viete čo je halus, že Alex mi chcel to niečo povedať a nedopovedal mi to, čiže Alex pokračuje a ešte všetci ubu. Kur mechanik 16, čo som vzal, môj bože, poďme si ho nepodané, ale vy oni si na tým, kámo. Morešek, nehajte ho dohovoriť, fakt, však loknite in chvíľu. Kam ešte je? Jaké si to zase zeslo, ty primitív? Fakt nás je veľa. A dajme si ešte Dajme si asi rozdelené farby, nech sa lepšie vidíme. Súhlasím. Hore v hlavu máš takú onu. No vy sa Dobre, chlapci, dohodnite. idem si ešte rýchlo vybrať šošovky, hej? Dobre, tak mi dajte mi taký termín. Adam. Adam. Uhorka. Daj si ju hneď preč. Daj si Čo si preč tú mám preč? bielu, Adam. Ja ťa Bielu jebem, farbu. biela je moja, ja som geňo. Nie, biela je moja, dobre? Fuck you! Tak sa aj rovno pobite, prosím, len si niekto Áno, zmente poď. farbu, nech nie ste dvaja takí. Dobre, kámo. A ešte k tomu ste Adamovia, dvaja bieli Adamovia, to čo je? Proste kažete na to, poďte už. Áno, dobre, ale však Mišo išiel, on si čo? Dobre, kamo, ale môžeme to aspoň, že na začiatok že štartnúť. Mne sa ľúbi, že všetci sme oné, okolie Nitra, máme normálne pingy a potom tu je, že Alan, čo je z Áno. Černíku a má ping Dobre, 60. dobre. Čo si, kámo? Extrém, kámo. Komertica. Že 1 megabajt, kámo, možno, že za deň. On má 1 megabajt, že možno. Kámo, keď nepúka, vieš, že... Sometimes. Analož to nahrávaš? Káčo je normálne ten onej, ten zo Subway Surferu, víš, ten Počúva, káčo, ten hnedý, ten A aj basketbalista. ten vyberá šošovky celej rodine, alebo čo? Ja to mám deti. Pusti to fakt, prosím, pusti to. Dobre, on to... Nevidel. Počúvaj, ten čo má na sebe? Čo máš na sebe? Jak nás povyslal? Počkaj, ale zoberte toho kotoka. Dobre, vieš, ja to cítim, že to budeme rašovať, kamo, ja to tu idem trohovať. Kámo, kokoci. Chlapci, gulag. No. Počkaj, ja ťa budem navigovať, nie Aha, rovno. trojkolka. Ale nestoje v ceste, kámo, lebo ona ti zavadza. Iba sa vyhýbaj sa jej, lebo ti spraví Ja, to je piču. táto. No, pravda. Nesrnkaj, bro. Ty si dobrý. Už len to spraviť. Ešte sme len začali. Počúvaj, Maťo, ona keď je robíš, stojíš v Tento tu ceste, sa jej alebo dotkol. niečo taký. Jak stojím v ceste? No Keď určite. stojíš v ceste, alebo cinka. Pozor, stojíš v ceste. Jaroš to trovuje, jau, čo ja, kamo, zase Jaroš je tam zavadzaný, ja som debil, ja to jebem. Tak, sem. Čo si... Tu je hlava! Pozor, tu je hlava, chlapci. Mišo! Čo sa... Kto zomrel? Prečo ideš ku mne? Pozor, ona zapaluje veci! Poďte za ne, Kámo, Tak poďte poďme Ja za len ne. počujem. Nič nevidím, len počujem, jak mi kričia, že pozor, hlava! Pozor, hlava! ide hlava. Tak veľa hral. Hlava!
Nie, nechoď po mne, ty teploš. Kam, aký som jej dal juke okolo stola, to si ešte videl? Pozor, tam je hlava, nie? Hej, je. Strháme. Pozerá sa na komoretku. Počkej. Juke, kde mal šancu? Nie, som mŕtvý, chlapec. Mišo. Žiješ? Mišo, žiješ? Kamo, čo mám asi robiť? On to kempí. Piči veľkú hlavu, bože. Kam mi to mal iba hlavy v kožiku. Ale on išiel tuto. Pokédex. On išiel tuto. Počkaj, poď sem, tu je vec. Ďakujem. Ďakujem sa 800, ty si taký debil. 210 tam bol game a ja som ho proste... Ticho? Ticho, čet! Alex je pod stolom, pán prišiel. Alex je pod stolom. Dosť. Ale Dosť, to toto je- ja nebudem počúvať. Ne, ja ich tam, lebo budú mať jedno HP a budú ja. Budú nám minieť peniaze. Bereš, tam ma bereš, tam ma Tu sa vykúp. predekne. Budeme pozrieť ešte sa, alebo Alan, sleduj cestu a keď tak mi krič, okej? Jakže sleduj cestu? Čo to znamená? Nech sleduj nedojde cestu? gať. Nech. A čo mu mám povedať, že nechod sem? Či čo? Nie, tak iba krič, že Alex ide. Alex ide. A mám zakričať, že Alex ide, alebo že Monster ide? Že monster ide. Idem prvý. Budem ti pozerať cestu. Však ja mám asi viacej hapok, si myslím. Škôrkolka, trojkolka. Líbí se mi tlusté kundy, špeky hřejou jako bundy, víš dobře, že mám rád free. Alan, pozor, bicykel. Tu oný, Peter Sagan tu jazdí. Keď typuje tak ten kokot. Dobrý deň, nekempíte tu? Nekempí tu. Ideme. Kde Peter Sagan na normálne oddrbalo. Hej, tu je hlava, ty, pozor. To fakt? Hej, tam je hlava, ty prdol. Poďte nový kokoti, lebo nás rozjebajú. Bicykel. Nie, nechaj ma na pokoj, ty mi na oka. Hola! Motherfucker! Crazy, kámo. Piče, nie, jeb na to. Kurva. Piči. Tiki. Mám jedno hapko, nerobte, Dobre. mám jedno hapko. Ale kto do piči zavolal? Ty si kokot, Adam. Priebaný. Ale to som ja nespravil. Ja som to nespravil, ale... Ty, komo, one, uhrovské. Kamo, ja tu stojím na mieste, ty deme! Čo sa ráta? Prečo sa ráta? Prečo sa ráta? Kto ráta? Kto to zavolal? Ja som bol od granátom. Kedy koko to zavolal? Ja som bol mimo. Počúvajte sem. A držte piču chvíľu. Keď budeme v šope, tak sa dohadujeme všetci, kto si čo bere, nie? Že koko tam dojde, volá dokúpi si čo chce, mám vás piči. Zás to budem ťahať ja, mám vás piči. Zás budem ťahať ja. Ti jebe? Ja, čo sa stalo, ti jebo? Kámo, počúvaj to, Alan, počúvaj to. No. Nie. Nepočujem. Veľmi zle to nepočuť. Jara. Tá je dobrá. Ešte jeden to nadvihnite. To ma hituje. Ešte jeden to nadvihnite, prosím vás. Idem. Alan, poď nám pomôcť. Ďakujeme. Kde je košík? Počkaj, Ale toto to môžem možno dať stavili dole, Alexa. Alexa. Dobre, dáme tam rovno Ty takto, si ne? kokot. Vidíš to? No. Ale kámo nemá taký veľký No. nos to hovno, takže... Dobre, Počúvaj, má sem ty lupa piča. Počúvajme sem ty lupa piča. Čo si kokot? Nie, kokot! Tak ti to dáme, hej. Že nie, takto. Nie, Nie, nerobte však.
Daj ho do väzenia, daj ho do väzenia. Tak nie, jebem na to. na koho? Daj mi život, ja máš dokážem 10. Aha, to sú 3 veci. Parkour, Robo, ja to To sú neviem. 3 veci, poďme. To som ja, naskladal som. To som našiel som, pozrite. Ježiš. Nie tento. Našiel som 3 veci. Nekúkaj sa na nás, keď budeš vracať, lebo nás to bude hitovať. Čo mám na tvári? Prosím, nemal hovoriť. Ja, To nezabije, len ty zabiješ nás, keď budeš pri nás. Nehajte. to ide, Bratar, chlapci. to ide. Ty negrce... Krcko ide. Ide taký veľký. Daj to do tej onej. Čo je za Dobrý gáča? Ujo. A nejdeš domov? Ty si tak jeblý. Napríklad. Ty si extra jeblý, kámo. To si cení. On je extra jeblý, kámo, ja mu dám hapka a toto mi spraví. Dobre, všetci na mňa, všetci oči na mňa. A čo je tento boh za... Ja to nedávam. To ma hituje za... Bubak. Bubak. Potom kámo, keď sme tu obkúčení. Ja. Oni pridali, že šaša. OK, poď zodvihni toto, prosím. Čau! Vyjebanec. Okamžite to pustí. Ale ono to padá. No piči. Nie! Nie! Počúvaj ma. Ticho. Išo ma nabejtil. Prepáč, Alanko, ja som nechcel. Som ťa zarezal. Ty si ma strašne nabejtil. Akože. Dajte tam ten hlavio. Si nabejtil Anka, bro. No, Všetko teraz máme? späť môžeme ísť. Áno, všetko. Dúfam, že sa zabije všetky po ceste. Ne, to... Bodaj by. Ja sa zvali fucking nigger. To do piče. On ide po tebe, takže povedal. Nemyslím. Aha, fakt, kokot vyjebaný. Adam Bežíme, chlapci. Kto je? Adam skapal? Tak to uver. Ježiš. Počkaj, ale Posledná. koľko vypočítaj. Vypočítaj Počítaj to. čo? Počítaj, Ticho. počítaj. Držte Máš hubo, iba dobre, počítaj, choďte máš do iba piče, počítaj. bodaj ste zomreli, Koľko kámo. teba dali Niekto na ruči, akože alebo čo očíval dáte? vajca. Kúpime jedný z toľko, lebo Dobre. však Adam má jedno. Áno, prosím vás, dohodnime sa normálne na tých healoch. Takže 100 Neslačaj bereme, to, hej? fakt, neslačaj to. Čo je toto? Počkaj, čo to je? To je trengana? Počkaj, Maťo. To budem čo to potrebovať robí? na tú čajku. Však ich to uspí, to budem potrebovať na tú čajku. Aj to Hej, to je dobré. Áno, to uspí, to je dobre. Takže na to Čo dáme pozor. 100-kový heal? Ukáž, vyskúšaj to na mňa. Čo to robí? Uspal, to neslo. Haló? Čo robíš? Počkaj, rolujem ťa? Čo to robí? Čo to robí? Dobre, počúvajte ma. Dohodnime sa na tých healoch, prosím. Mohli by sme, no. Ja chcem staminu, chcem, to je všetko. Maťo, skončil. Maťo, čau. Pozor, Alex! Adam, ty si postihnutý. Oni sú všetci mŕtvi? Ja viem. Go. Kámo, vy čo tu hádite po mne do pedele? Bomby, Ja si prečo tam všetko vybuchuje? Hrabe ti? Odol skapal? A dosť. Dobre, stačilo. Aha, ďalší skapal. Neviem, niekto iný. Ja žijem. Kde ich berete toľko, chlapci? Kamo. Nie, to vybuchnúť.
Ja som mŕtvy. A... Neviem. Aj do Drenganu, kámo. Jak to šupel? Som dúfal, že ma budeš počuť. Kámo, pozeraj sa, im vstúpi na tú vínu. Pozri sa na to. Poďte. Kámo, super, to je na niekto vstúpi. A idete? Na to. Dobre, kto healy si dajte tí, čo potrebujete. Ja mám 100, potrebujem ja. Dobre, kto má dnu? Ja to celkom stane. No. Okej. Počkaj, Kam, pozri prečo sa mi do ide tak sebou. ťažko? Polko, kámo, do vozíku sme skoro. Neberte ten oný hasiaci, na čo? Pozor. Prečo si ma buchol vozíkom, To Braško? som nechcel úplne. Stop the cap! Dobrý, Get out now. daj sem. There's all the kaji kapo No dáme tam aj krabičku. Počkaj, mohli by sme... To bolo čo? Wop, Gitara. Gangnam Style. Dobre. Sana here. Čo robíte? Kam idete s tým vozíkom? Boha, čakajte. Vy čo tam máte? Vy ste boli Stoj. Čo ste boli v Ikei? To čo tu máte? Jakú krabicu, Mali gitaru? zľaviť čo to tam. oné? Že mali zlavy, ty si dobrý gec. Však ale treba šetriť. Papiči! Čo tu je? Mám taký pocit, že ja tam zomrel. To čo je? Kuku, tebe jebe stará! Akurát otvorilo dvere. Čo to je? Čo tam je? Jak sa všetci Ja som nič nevidel. Jak je na dverami? Na dverách, cikovatý. Čo to je? Opa, Gangnam Style. A čo robí ten pavúk? Pixie later. On sa na mňa pozrel. Ide peso! Všetci utekajte pred pesom, utekajte pred pesom, utekajte. Len Havino nie, kámo. No. Čo robí Avino? Utekajte pred pesom. Máš pred ním utekať, Mišo, utekaj. Mám pohľadkať, ja si pamätám, už si pamätám. Tohle hovatý. Berte vozík. Tak to je čo? Nie, utekaj s tým, pusti to. Ujdi. Nemám staminu. Nie, koši. To je debil, to je taký buzerant. Čo sa stalo? No asi tak, že No, hej. Čo robíš? On ma odhodil ten pavúk. Fú, to je nepríjemný kokot. Ten Ja som zrazil dvere. Toto je pekné v piči, Dvere kámo. rozdrbal. It's over, kámo. Poď sem. Kámo, dobre, ja zoberiem ten vozík, Nás sme mohli prísť tak, kámo, od 2000 minimálne, podľa mňa. Jaký pavúk? Čo robí ten pavúk? Počkaj, čo sem leze, pozor! Čo robí? Ale čo robí? Obúchaj ho zem. A došla Havino, pozor, Havino bude veľmi Pomaly, Braško, však kámo, daj tam tú pomaly. klabicu, na čo to dvíhaš? Kámo, si kokot. Ticho. Teba kto učil nosiť nábytok, prosím ťa? Čo má drž piču a šuchaj Tvoja mama, daj ty to tam, kokot, čo je kurva. naň hozlí? Toto zavreme, mama piči. Pomaly choď, mám bombu! Teba tam dali? Prečo máš bombu? Dekeš, daj mi tú bombu, pustil. Allah, Akbar. Dobre, zanesme to tu všetko. Pozor! Ty si tak retardovaný. Utekaj. Chlapci, ja mám pocit, že to nie je dobré. Čo robíte? Čo ti jebe a ty čo si nesol? Oh no. Vy ste opice. My bad. Prepáči, chlapci. To sa proste stane, keď to hráme, že 8. Alebo koľka ti mám vás Mišo, piči. ty si taký sprostý debil, Mišo. No tak ma treba, kámo, jebo. Proste. To čo tam beží? Kámo, to bol ten pes.
A on je stále našratý? Áno, nikto nasral. A toho musíš ešte pohľadkať teraz, alebo čo ti No, ostáva? choď ho pohľadkať. Počúvate, tu je obrovský, pozrite sa. Poďte sem, vy čo sme tu nechali? Pozrite, čo sme tu nechali, aký tu ten 11 000. Utekaj, chod do piče. Chápeš, 11 000 Pomoc! nechali. Ty tučko hnedý. A ja to nemôžem toto hrať, ty vole. To nie je možné. To jebem proste, kámo, že ma zajebe na tretí regál, kámo. Čo sme v Tesku? Do piče. Prečo ste to dávali už do extraktu? Lebo Mišo, On tam že? došiel s Ja som košíkom. bral veci. Mišo? Kamo, On tam došiel s košíkom, bolo tam 10 minút. Dobre, kámo, do piče, už to, nech už to Ja som tam dal dajú. tú bombu, nie? Keď A oni vybuchla na čo bomba, čakajú? tak Tam tak 4 itemy proste boli. Nevím, kámo, na spasenie. To je v piči. Asi sa chcú iba rozprávať, vieš? dúfam, že sú mŕtvi všetci. No hej, Aj sme, a čo, zavidíš? Zistili no to troli. Nie, kamerka to nič nerobí celú dobu. Drž piču, máš malý penis medzi nohami, tak sa nudíš. Bráško, ty hovoríš. Ne, Martin, chodí ich rozjebať. Už to do piče, daj mu väzenie. Au, ale čo som ja urobil, ty kokot? Neviem, ale Čo som jedný mu urobil? pambiceu. Do piče. Dobre, Kámo. kút. To je do. Kto bol červený? To nebol oni? Ten Alex, že? Ten Alex, jak mi dal povel, že a čo chodí rozjebať svojou lavicou. Dobre. Čo som ja spravil? Ja bol piči kurva, čo ti jedný skurvený bodavie matky, kámo, bodaj by vás jebal. Čo poďme sa dohodnúť? Dočkaj, tento kokot ma jebe palmicou. Máme nádheru. Pičovine, tento kombat systém, fakt. Dobre si mi nadrbal, ty. Počkaj. Hajzel. Poďme sa dáš Bertrapu, vyzerám jak medveď vyjebaný. Čo je? Asi, ja neviem. Ty bastard. Ty jeden bastard. Ja som myslel, že môže to cítiť. Bráško, taký pocit si zomenul. Že čo? Cigáň a typek zánikové, to je aká kombinácia. Kámo, ale to čo je za kombo? Jeden smrdí, lebo je cigáň a druhý má veľký nos, takže ho stále čuchá. Čo je za kombo? Akože vy čo tu nakupujete? Rozmýšľate nad životnými rozhodnutiami? Však ty kokso už stlač to tlačítko. Drž piču. Hej, dobre, ide von, čau. A teda sa nechcel. To som nechcel, tak To som ani áno. Ty poď sem. A ty... I don't know why they hate on. Ty tu už. Nie som, no nie som. No nie som, no naozaj, že nie som. Jaj, dobre, ste dobrý. čo urobil? Rozjebal ďalšieho gáča. Gratulujem, my sme väčšinu času problém, my ani nehráme. Dobre. Pomaly. A ideme hore, hej? Pomaly. Pozor. Prosím, chalani. Dočkaj, do piče! Nebudem Dobre, my to máme drahšie, tak teba kamarátov, hej? Nechoďte tam, Adam, nechoďte tam. Dobre, Adam, dočkaj. To vybuchne, Ale očúvajte, zoberieme tie všetky tými veľké sem a potom ich tam dáme. Stoj. Ktorý to točí z vás, kámo? Ja to netočím. Dobre. Nikto to netočí, ona sa točí sama. Daj, polož to sem. Adam, pozor na bicykel, Adam. Už som nevedel. Kamo, bicykel mi nič nespraví. Tak mám položiť to spravíš. spodnú. Tony Hawk. Tony Hawk. Nespravíš. Poď na kraj a otaj ma dvihni. Tu poď. No dobre, poď. Je to dobré. Kámo. Radšej, poď. Nie, kámo, fakt, ale keď to trolí proste jeden, tak to úplne dokazí celé. A dáme rýchle žezlo, poď, žezlo, rýchlo. Dajte toto, dajte oný. Dajte kotovan. Poriadne to žezlo. Zodvihni to, prosím. Dobre, nech sa to nezničí, dobre. Na kraj. kokot. No dobre, sme bez Zničilo vozíka, to ty si niečo. dobrý, Sme bez vozíka, vieš ako. Jak bez Vy vozíka? bez ste vozíka. kokoči. No bez Lebo ste to tam natlačili, Vy ste jebnutí. No, čiže môžeme kúpovať Sme bez piču, vozíka. to máme. To sme nečakali, že sa to tam... On bude ďalšiu hru, on by ste retardovaní. Odpadol To som. piči. Oko mám. Musíš ísť na taký terén, kde sa... Je toto? Chlapci, vyvalil som dvere. Mama nebude spokojná. Ja čo má reakciu, korytnačky, čo ti? Ja úplne milujem kokain. Máš diamant? Kámo, práve berú presýpacie hodiny, chápeš?
Dobre. Fetujem. Tak si treba, To ja som to vedel, on chcel zhodiť a... Tam, odíď tam do rohu. Nie, ono mi to tam išlo. Nedávaj tam. Nie, ono mi to tam spadlo, ja som to dal vedľa. OK. V hlave ešte čo? Who made that mess? OK. Korunku si bereš? Áno, chceš ju na hlavu? Poď sem. Pôjde. No dajme na hlavu. Počkaj, Don. Ty si, počkaj. Ty si počkaj. Ty si Ja som teraz king. ten najväčší kokot. You think you're the king, I'm the king. Toto tam ešte môžem dať. Nie, už nemôžeš. Môžem. Nemôžeš! Preč, poď, preč. Dobre. Kámo, to bolo, počul si to vysoké C-čko. Tak tomu ver. Ty si normálny musician. A kde, ideš ho tam hodiť? Však on zlobu robí. No však, vidíš to, aj Alan to hovorí, kamo, 30-ročný gačo. Jako? Chceš si to ísť poriešiť? Chceš si to ísť poriešiť, von? Aj? Však ty máš hlavu veľkú, jak moje litko, hej? A to moje litko je malé. Dobre, Braško, pošleš 30-ku, tak ticho. Čo máš? Pozri, čo mám. Dobre, ale poriešme už extrakt. A kde sú všetci? Nech je Alan zase mladý. Dáme dvere do extraktu, dobre, pome. Dáme dvere do extraktu. Poď jebni ich tam. Počkaj, a to sa rozbilo? Aj, lebo však ono sa to samé používalo tie spely, tak kámo, to bolo také, že... Máme tu do extraktu dvere. Poďme, Máme všetko, rýchlo. Dečke. Aj dvere. Daj tam dvere. Nemaj piči. Jebni tam tie dvere, rýchlo, poď. Na čo dvere? Dvere berame, stiahujeme. Sťahovací servis. Adam, Vidíš to? 46 000 kámo za dvere, vidíš to? Ja som ti to Adam hovoril. isto už bude čakať vo vozíku, či v autičku. Veselo. Alebo je mŕtvy. Jestli tu, Adam si tu? Ale ešte to nevolaj. No, on bol zomrel. No jasne, že tu je, ja som hovoril, že tu bude kampiť. To fakt? No jasné. Čo ti dá? Frajer. Pussy ass. Dobre, čakáme ich. Išiel sem. Čo viete, my sme si to nevšimli jedného oného, tu podľa je taký malý s obrovskou hlavou. Tak to On hovoríš ničíte o mi. komoretkovi, hej? On ničí to. Keď je ten, tak... Toho som si tu všimol. Alan je ešte tam, chlapci, ináč. Jaj? Dobre. Alan. Alan, Alan tam je, no. Sorry, Alanko. Hoďte tam obidva. Máme na to peniaze? Áno, máme. Haller. Akože. Obe dva tam hoďte. Nedávaj tam ten vozík. Aj ten červený dron, kde je ten červený dron? A to je na čo ten oný dron? No ono ti to potom neničí sa... Okamžite to daj odtiaľ von. Záleží aký. Jaký Daj tam si máme? Xanax, dedo. Feder je, že pusti ma ty kokko, doma drží. Môžem ich rovno. Išiel No bolo však do jedem hore? s tebou. Počkaj, tu ostaňme, tu Pozor, ešte tu je povedal, že jama, hore, pozor, tu je jama. Tak nechám Chlapci, ho v strede miestnosti. pozor, tu je jama. Okej, už si to povedal tak 3-krát, bro. Poďme. Okej, a teraz to môžeme nadvihnúť a môžeme to hodiť dole, nie? A hoď to dole. Hop. Ťažké to je ako kot. Skoro to padlo Jaj, do tej počkaj, jamy, ja som to použil. Pozor, niečo tu je. Aby vám bolo dobre, Gajo mi dal snipe z 30 metrov. Také hovno berete. Kde je môj vozík? Tu je. Banán. Banána. Vy ste mi ukradli banán všetci, dobre, choďte do reti. A čo? Dočkej, nechytajte to, kurva. Jeb na to, ty dement. Počkaj, my sme Počkaj, zober ma hore, my sme idem. resli Adama Počkaj. inak. My sme neresli Adama. Do piči, a kde má hlavu? Helze. Mám hlavu malú, či veľkú vlastne. No tak ho daj do košíka. Idem ho nájsť. Zoberte ma volať.
Ja mám vajca. Ja tu mám vajca. Ja mám dokonca dve. Ja tiež. Piči. A ja chlap. First pitch. Ďakujem za info, chlapci, ináč. Ďakujem. Ty kokos, tu koľko tam toho je? Vy kde ste boli? V taku nakupovať? To bol fairka. Piči, kámo. Boli na výlet. Ty sa otočil von, vybehol si z tej izby a mňa zabil dedo, lebo som nevedel, že... Mišo, čakaj. Uhni sa. Ty špinavec. Ani mi nedá životy. Bomby! Bombery! Oh! Ja som padol. Čo? Počkaj, Ale kurva. prečo nejdeme za extraktom? No do riti, prečo pukol? Čo sa deje? Čo sa deje? Čo sa stalo? Ty si extrémny boskal. Čo sa deje to? To moje ono chytil peniaze. To samé pukajú. Musíš utekať, kámo, on pôjde iba po... Kamo, inak mám tam hovno za 10 000. Poďte sem, tu je mlieko za 11. A ja tam ešte hovno za 9. Rozjebalo Alexa. Počkaj. To je lietadlo. Do piči, kokot. Ahoj. Čo máte ovočný kontakt, more? Ja som s ním oddychoval. Uhni, ty koko. Nedávaj som teraz balón, ty jebli. A do Ale- piči. Nie takto! Oh no. Jebni to tam, prosím ťa, vyjeb sa na to, koľko môžeme zarobiť, máme to opiče, lebo to A je... taký pocit, že si mŕtvy, brácho. Dobre, nájsť pekne. Nie, kamo! Čo je? Vysvetovali, že veci za 20 000! Tak jeden mi rozpráva, že ser na To je v piči, chlapci. Kamo, Tu celý čas kričím, že sú to veci za 20 000! Ja som to tiež kričal celý čas. Tu je mlieko za 11 litrov pojebané. Pozrite, ale to je koľko máme peňazí? Máme Dobre, ešte koľko jednu máme kvótu, peňazí? máme ešte jednu kvótu. Ešte tu je tento oný. Bombery vyjebaný! Dynamite, ty kokos. Serus moja. Poďme poknúť všetky balóny. Drž piču. Alan, jeb na to, lebo oni vybuchnú. Musíme rýchlo, čísť. Poď ďalej. To je taký kokot. Čo si prišiel predo mňa? Kamo, ja som ani nechcel buchnúť, ale... Bohčí, no. Ja len mávam pálvicou a on sa postaví predo mňa, ten chlap. Ja som to vlastne nehodil, stlačil som mečku a tá zbraň odišla opäť do faka. Nie. Jebka to. Chlapci Nie, sa idem fakt. zapaliť. Sú 4 extrakty, takže máme čas sa proste ísť. Alan, trošku sa sekáš. Dobre, Ty vole, Už dobre. našli ďalší. Bešo, zober to ty, prosím ťa, lebo mne sa to seká. poď semka, Alex. Alan, ty asi sekáš sa trošku. Počuješ On ma? asi hotov. Aj ty sa No, sekáš? Ale či ma počuješ? Alex, Asi, hej, tak asi. No, čo je? počuješ ma? Alex? Počuješ ma? Haló? Haló? Všetko sa seka, kámo. Počuješ ma? Ale Ja sa počuješ sekám, ma, ale- alebo nepočuješ ma? Sekáš sa. Alex, máš ping, Alex? Vyplo to. Aha. No. Hej, kamo, Alex má problém. Ale pozrite sa na tie pingy. Pozrite sa na tie pingy, všetci máme zle. Hej, kámo. Aha. Á, teraz sa smejete, more černočarovi. Ale máš najväčší ping, takže neviem, Nemám, čo pozri sa tam, Nemá. Ja mám najnižší. Ale že ja mám. To je živné. A mám 67! Adam, je What to the čo na fuck? Discorde.
Mirror, mirror on the wall. Who's the prettiest of them all? Sorry. Ne. Čo ti dám také Počkaj, nemúti kurva. sa, ty Chlapci, som najrýchlejší z viac, viete o tom? Najrychlejší finish než. Tam je diera inak. Čo, diera sa? Aha. To je pekné. Nie, Mišo, nie. Nespadol si. Nie, Mišo, nie. Prečo? Dobre, to sem vyletí niekedy. Miško, to si posral, no. To si posral. Dobre, idem po teba. Ale však ty tu robíš kamikadze, more. No, mám ťa. Kámo, mňa to seklo ja som bol na kraji, ale ja som podal pod. Unlucky, no. Mišo spadol dole a nevedel som chytiť jeho hlavu, lebo tam skákala. Dobre, ale však nehrajme na skupinky, hrajme všetci spolu. Mišo, a ty si normálny? A kde je tá diera? Tuto vľavo. Aha, dobre, diera ty kokot väčšia, jak má riť. Povedz noc. Noc. Šikovný. Chlapci! Ja mám Starwand z Fortniteu. No, ale ona sa ničí sama. Čo tu je, ty kokot? Kokot, ale idite do piče. Dajte tam, dobre, je v košíku, to je hlavné, to je nechytaj. Je tam ešte krabica. Čaute. Je to ešte krabica, poď. Ty si proste zničil tú vandu a Ticho, nič sa nestalo. Kokot, sa rozjebal. Nie, čakajte, Však ale pozri. don't touch. Tak to len to dvíham. Nechaj to. Čo som? Máte, Áno, áno, to je ťažké. Áno. Chalani, túto prosím, fokusujte sa. Čakajte. Chalani, prosím, fokusujte sa. Potichučku, idem tam. Kokoti, tu sú 4 itemy veľké, poďte Dobre, proste si tu, hej. pomôcť. Áno, ale však musíme robiť všetko v poradí, kámo, pozor. nedá sa všetko naraz. Ty poďme s tým vozíkom, lebo fakt, kámo, ja nechcem... Počkaj, stoj, ide bere a dám. Prečo kravčuješ? Však dobijam si staminu. Viete čo, že ešte som, žiadnu mobku tu nevidel, alebo teda NMAka. Alex, ty keď máš tú silu, tak ty ber ťažké veci. Máme za 45 000 vec, poďte! No počkaj. To nechaj radšej niekto... Kde to je? A toto je tá jama, hej? Toto je tá jama. Kde to je? Tam vpravo hore, keď vidíš so schodami napravo ideš a tam za dverami to je. A kde je tá za 45 vec? Adam, Ona je hore, schodami hore! Dobre, nechytaj. Opatrne, našiel som extra vydali tam strašný ústad. Idem s prstom. Strieľaj, Adam, kompra! Ty trápaj to! To čo je, ty kokot? Tak ho zabij. Dobre, a poď rýchlo, dajte do Nevadí. Máme ďalšie dva. Nevadí, máme áno ešte dosť. Pozor, bicykel. Čo? Inak, akože ja som mŕtvy, mohli si tam ešte jebnúť. Lebo ty si to rozbil, lebo si to dal tak, že tu to trčalo. Dobre, končím. Ja som to chcel. Lebo... Nikto ma nesere. On sa radšej zabil, lebo proste on netrafil ten prst, tak tam dajme tohto prosím. Kde sú drony? Doma drony. Však on to mal. Ešte raz padnem do diery a skočím do nej, potom vstávam dobrovoľne. Ja si oddychnem vo vozíku radšej, lebo potom to nechcem radšej ani rozprávať. Bohatstvo, ja som taký sprostý. Aha, grckaš. Nie, dajme ho do piče, lebo bombe, na kokotiny. Daj ho preč, lebo on keď niekoho zabije, tak to bude zle. Poď mi pomôcť za toto nakošiť. do tej diery. Ale to si nemusel, teraz dojde Grcko. A kde je? Kde má hlavu? Jaj. Nie. To sa nestalo. Už sa trčalo, Ty lebo sa- to nevedel, sa že sa to nestalo. tak rozbije. To sa nestalo. Poďte nás zobrať, došiel Grcko, odhodil nás na zem, poďte nás zobrať tam, kde je košík, kamo. Zomreli sme, aj zbraň, poďte zobrať. Škoda, že vážne.
Dobre, ďakujem. Nevadí. Frajer. Vás hodím tam do rohu. Kľudne celý košík tam jebne, ty retard man... Bože. Proplay. Lobotomí. Koľko máte spomal chýbany? Nehodí ten... Hoď to do košíka. Neveríš, že majú obidvaja. Nie, prosím, ohni. Dobre. Ten kokot, jemu to padne. Som ti to ukradol, Bráško. To sú kokoti spomalený. Víš to, ja to púšťam aj, hej. Držím to. Ja som to Dobre, to tam môžeme dať, nie toto. On padne dole. Hej, ale tam hlavne dve také, ona je tam bola ešte kostka, tam bola pocite. Pozor. Pozor. Nehaj si košík, nehaj na pokoj. Nie. A takto čo sa deje? Otlač ju. Kam je dole? Otlač ju, nech spadne dole. Ona sa tam nedostane. Nemáš náboje? Nemám, kamo. Choď náboje nabiť do auta, rýchlo. Ale kamo... On môže ísť dole. Ale to neviem. Ona by mala byť tam, jak zomreli. Tam som ja a tam je aj Trengana. Ona je uspávajú. Myslíš, Adam? Tu niekde som ja. Kamu to dá? Počkaj. Volade, tu som. Myslíš, že to pôjde? Poď. Kamo. Ale vieš, že skápe ten gáčo. Musíme Loki nejako, lebo len tá piča na silná. Kamo, ale videl si, aký som bol kúsok od toho. Alebo hluchá, alebo... Adam, očuj, ona ťa vidí, to je iná. Ona ťa vidí aj očuje. Ale pri ňom sa máš schovať, Komu toto? Nemôžu to jeba, nemôžeme všetkých oživiť. A tam peniaze. Už len 2000 chýba. Nie, kamo, ono to tam všetko je. Oni tam nemajú tú tašku peniazmi. Tam už je všetko. Tak to. Ono to je hneď vedľa toho, doslova, že keď sa tam dostanú, tak to ono. Počkaj, ja sa nemusím vyprávať, pokým to je To cítim na to, beriem Alexa a ideme do piči. Tam vpredu bola. A počkaj, tam vyšla piča. To je kokos. Pozor. Tak, okej. On to má piči. Ten skoro zahučal dole. Prosím teraz nie, fakt teraz nie. Nevyprávajte nič. Koho O Martina pri... Si sám. Preč. Daj tam tie peniaze a odiť preč. Adam, tieto peniaze, čo sú tuto. Máte piči! On skoro skapal. A čo robíš, to už sa zatvára? To nestie, nikým sa pojebe. Stihne. Myslíš? Nice. Jaký slide. Dobre. Proplay. A teraz na všetky zajebe naraz. Pozor, tu... Nie, to je ten veľký kokot. Kamo, ale vieme ju vytlačiť vozíkov, chlapci. No hej, to je Koniec? Počúvate, to je koniec, to už ideme do normálne domov. Áno, ideme domov. Ideme na Černík. I ty volá domu. Dobre, kamo, ja beriem tie vozíky a odtlačím. Tak jak ľudník 9. Tam je bicykel. A on daj banán. No môj ty kokot. Ona zomrela. Ale on je ten orb od nej. Ona zomrela. A mal nové. Čo ma zabilo? Ty si... To je debil. Mňa Achilleser zabil. Dobre, Maťo to poťahalo. To je debil, on ma zabil. Žiješ nice. Ja som myslel, že... Ticho, tam dopredu išla tá čierna piča. Ja som zabil tým orbom vyjebaným. Nie, však ten je ľudá, nie? Jaj, dobre. Ty tam zabrel. Dobre. Toto čo je? Toto je level 6? Toto je level 6, mi chceš povedať. Nie. GG. To neverím. Rýchlo mu povedzte, že nech to poťahá. To nie Očakaj, Kámo. Krštolitka. Utekaj. Nemám Čo ti je? Kámo, ja mám taký krštolík. Za tebou je megamolok.
Negáme za ním. Tu je elektrická špina. Pozor na to elektrického kamu. Čo robí? Kamo, tam je koľko tých kokotí? ešte je Sakar, tu jebie do piči. Kámo, poďme vidieť celý svet. Ja som ti tým orbom priebol do hudásy. On to dal, dal. chlapci, ideme do 7. levelu do piči. No way. To môže katnúť, kamo. Adamko, pro Ty play, si pro zaslúžiš play. vycúcať palce na nohách. No však ale nemáme dosť hlavy, ja nemám napríklad na upgrade, vieš, tak čo si to Tak beriem? jedme na Nie, upgrade, upgrady, ne, životy a zbraň. Počkaj, Maťo. Tak si berem tú zbraň, health. chceme túto zbraň. Jeb na... Tak ale robil Ale on robí, zlobu. on robí vlastne zradu. Ok, dobre, no stačí, kámo, stačí. And I see you guys in the next one. Quack quack. Dovi.